Tešíš sa? Ideme konečne po random security check, kde som musela už na gate otvárať všetky kufre a všetky inzulíny a tak ďalej, takže konečne hádam trafíme správne lietadlo a odlietame. Aké sú tvoje dojmy z lietadla? Veľmi stiesnený. A sme tu, šťastno sme došli. Máme prvý deň alebo večer v New Yorku za sebou. Sme riadne unávení, už takmer 23 hodín bez spánku. V Viedni si vybrali mňa na náhodnú security kontrolu, kde som musela rozbaliť kufre, všetku elektroniku. A zase, keď sme pristali v New Yorku, tak už úplne na konci si vybrali zase, Romana zastavili. Takže zase jeho sa pýtali, že prečo je tu a prečo má v pase víza z Egypta. Let bol celkom v pohode, dalo sa to, ani mi to neprišlo také dlhé, ale teda dostať sa z New Yorku, letiska v New Jersey do New Yorku nám zabralo riadne veľa času, pretože nám pred nosom ušiel ten tranzitný vlak, ktorý vás zoberie do New Yorku. A potom tie nasledujúce dva, ktoré mali ísť, tak boli zrušené. Takže namiesto nejakých 20 minút čakania sme tam stáli vyše hodiny, aby sme sa dostali do New Yorku. Takže sme prišli pomerne neskoro na Manhattan a tým pádom sme boli veľmi vyčerpaní. Hneď sme sa išli najesť. Prvý americký hamburger od Five Guys. Čo hovoríš? Celkom chutné. Je tu 10 hodín, takže ideme rýchlo do sprchy, do pyžama a spať. Nech sme zajtra ready na prvý full day v New Yorku. Tak nezabudnite sledovať aj zajtrajšie video z druhého dňa nášho výletu.